Postavili sme hrad, ktorý sa nachádza na strmom vápencovom brale, priamo nad mestom Trenčín. Hlavnou dominantnou trenčianskeho hradu je Matúšová veža. Bola postavená v druhej polovici 13. storočia, je zachovaná dodnes. Pod vežou Matúša sa nachádza Zápolský palác. Táto trojpodlažná budova hostí od roku 1994 najrozsiahlejšiu expozíciu na Trenčianskom hrade. My sme tam napísali zaujímavosti o hrade. Vedľa Zápolského hradu je nádvorie, kde sa nachádza studňa lásky. Pod nádvorím sa nachádza obranná veža. V zadnej časti hradu sa nachádza budova, kde sme spravili jedáleň. Pri zadnej budove sa nachádzajú kolejnice. Z truhle si zoberete vozíky, ktoré vás dovezú do vašej minihry. Cestou si užívajte pekné výhľady na Trenčiansky hrad. Takže cieľom našej minihry je, aby ste sa dostali na koniec budiska a získali všetky drahokamy. Nezabudnite si prečítať pravidlá. Thank you.